Ahojte mládenci, tak čo máte nového v tej Zázrivej? Čau. No, nového tu máme to, že sme sa dohodli s chalanmi z klubu Ofongov Zázroniva, aj tu nás s kolegom Aďom Smolkom, že konečne tu vybudujeme nejakú akciu, aby sme nechodili sami po akciách, čo iní chalani si dajú záleža na tom, aby tie akcie boli kvalitné, tak chceme konečne ukázať, že vieme to aj tu u nás v dedine nachystať tak, aby to malo význam konečne. Teda niečo, čo súvisí s tým jazdením v teréne, áno? Áno. Bude jazda vozidiel s pónom štvonkoliek, proste bude jazda technická, ale bude sa jazdiť na čas. Dobre, kedy to bude? Podujatie Zázrivský špeciál, to je pretek terénnych vozidiel 4x4, sa uskutoční 10.8. A podujatie Zázrivský diferák, to je súťaž alebo pretek domorodných traktorov, to sa uskutoční 11.8., čiže v nedeľu. Takže vlastne sobota, nedeľa, ten víkend 10-11 august bude v Zázrivej docela rušný. Áno, dúfame, že sa tu zastaví veľa divákov, lebo budú sa mať na čo tu kúkať. Tak dúfame, že dôjdu z celého Slovenska, ako aj jazdci, tak aj diváci. A ozaj slúbime im to, že nebudú sa tu nudiť celý víkend. Dobre, bude tu nejaké občerstvenie, diváci budú niečo platiť? Áno, samozrejme občerstvenie tu bude. Máme pripravený veľký bar, môžu sa tešiť na grillované mäso, na guláš, na halušky, samozrejme na pivo, takisto myslíme aj na nealko, takisto pre detičky, budeme mať nejaké džúsiky, môžu sa tešiť na skákací hrad, môžu sa tešiť na rôzne ukážky strojov a lesnej techniky a budeme mať vstup 2 eurá na osoby staršie ako 15 rokov. Dobre, a toto sa chcem napríklad opýtať, koľko je počet štartujúcich posádok? Čo sa týka tých vozidiel, aut, to bude cca nejakých 50. A čo sa týka tých traktorov, to odhadujeme nejakých 25. Lebo to je časovo o čosi viacej náročné ako tie autá, tak musíme to tak, že maximálne nejakých 25 vozidiel. Takže bude to len pre tých, čo si zaplatia štartovné. Normálny človek tu nemôže prísť a sa povoziť v priebehu dňa po trati a podobne. Nie, to sa nebude dať, lebo ako chceme aj požiadať všetkých účastníkov, aby dbali na všetky pokyny, lebo nachádzame sa v chránenom pásme 2 stupeň, tak chceme ich ozaj požiadať, aby sa nevozili mimo vyznačenú trongať. Aby počúvali ozaj pokyny, bude tu dosť ľudí na to, aby kontrolovali všetko bude opaskované, tak žiadame, aby ozaj spĺňali všetko, čo bude dohodnuté a bude podpísané. Jasné, predpokladám, že v pláne máte v tejto akcii pokračovať aj v budúcnosti a tým pádom by bolo dosť zlé, keď vás tu na miestni sledujú a strážia, či teda plníte dohody a zmluvy, ktoré ste s nimi uzavreli. Takže aby sa to mohlo uskutočniť aj do budúcna, tak není žiaduce, aby sa tu robili nejaké problémy. Áno, samozrejme. A to by sme chceli spoločne požiadať všetkých návštevníkov, aby dodržiavali pokyny, ktoré budú všade vylepené, označené, šipky a hlavne nezasahovali do prísne chránených území. Dobre, udalosť okrem tohto videa, kde ľudia nájdu? Hlavne na Facebooku, tam je udalosť ako aj na Zázrivský špeciál, tak aj na Difongách, všetko to tam je. Tam každý deň sa dáva nejaké nové info ohľadom zápisu, ohľadom nachystania, všetko tam ľudia nájdu. A samozrejme lokálne v celom Žilinskom kraji sú vylepené letáky, plagáty, prospekty a na všetkých dostupných miestach. No super chalani, tak ja vám prajem, nech vám tá akcia vyjde. Nech sa tu dokonca uskutoční nielen jedna akcia, ale nech sa založí aj nejaká tradícia do budúcna. Nech to má nejaké pokračovanie.
A teda toho 10. a 11. sa to vidíme. Adam nám aj počasie vyjde a dúfam, že ozaj účasť bude veľká, lebo majú sa ľudia na čo tu tešiť. Tešíme sa na vás. Tak veľa šťastia. Ďakujeme. Saška, tak čo ste si pripravili na tú zázrivskú akciu pre nás? Tak, pripravili sme si pre vás na sobotu 10.8. zázrivský špeciál. Začíname o 7 ráno registráciou vozidiel. O 10. je technická jazda a o 17. vyhlásenie výsledkov. Kategórie máme krátke, dlhé, soft, špeciál a hard špeciál. 11.8. v nedeľu máme zázrivský diferát. Začíname o 7 ráno registráciou, o 12. štartom a o 17.30 máme vyhlásenie výsledkov. Kategórie máme traktor 4x2 a traktor 4x4. Tešíme sa na vás.